Rada by som vás privítala na krste monografie Moderné energetické systémy a vzájomné prepojenie. A na úvod dovolte, aby som privítala prodekana Fakulty elektrotechniky a informatiky, profesora inžiniera Martina Weissa, filozofie doktor. Uvedenie tejto dôležitej knihy, ktorá je venovaná nášmu vzácnemu kolegovi, profesorovi Františkovi Janičkovi a spomienke na jeho bohatý život a odkaz. Profesor Janiček bol nielen vynikajúcim vedcom a pedagógom, ale predovšetkým človekom, ktorý celý svoj profesionálny život zasvetil fakulte a univerzite. Od roku 1979, kedy nastúpil ako mladý asistent na katedru elektroenergetiky, až po jeho posledné dni vo funkcii predsedu akademického senátu STU, zanechal za sebou naozaj nezmazateľnú stopu pre nás všetkých. Jeho životná cesta, ktorá sa žiaľ uzavrela tento rok v septembri, bola naplnená neúnavnou prácou pre rozvoj elektroenergetiky, výchovu novej generácie inžinierov a vedcov a budovaní mostov medzi akademickou obcov a praxou, ako sme to vždy u neho poznali. Ako dvojnásobný dekan našej fakulty, prorektor univerzity a riaditeľ Ústavu elektroenergetiky a aplikovanej elektrotechniky významne prispel k formovaniu modernej podoby našej alma mater a sme mu za to rozhodne vďační. Jeho odborný záber bol naozaj mimoriadne široký, od elektrických ochrán cez obnoviteľné zdroje energie až po ekonomické aspekty energetiky. Vieme, že publikoval 13 vysokoškolských učebníc, 4 odborné monografie a vychoval viac ako 20 doktorantov, čo bol naozaj významný počin. No profesor Janiček nebol len vedcom, bol aj vizionárom, ktorý sa významne podielal na formovaní energetickej politiky Slovenska a reprezentoval našu krajinu v medzinárodne expertných skupinách. Je mi veľkou cťou byť tu medzi vami pri krste tejto knihy, ktorá sa snažila povedať, akým spôsobom sa digitalizoval trh s elektrínou na Slovensku a ktorá sa vyjadrila k moderným technológiám v rámci transformácie energetiky novým, moderným spôsobom využívania tak obnoviteľných zdrojov, ako aj k budúcnosti životného prostredia. Môžem povedať, že pán profesor už keď bol chorý, tak ma bombardoval si raz za mesiac mailom, že ako pokračujú práce na knihe, takže pevne verím, že sme túto úlohu, poslednú úlohu splnili. A rovnako pevne verím, že predkladáme do sveta jedno komplexné dielo a je mi cťou, že môžem stať vedľa týchto dvoch ľudí, vedľa docentsky Smitkovi a pána kolegu z priemyselného sektora, ktorý urobil veľmi cennú kapitolu, ktorá pojednáva o trhu. Takže verím tomu, že táto vec, že táto kniha nebude kniha pre knihu, ale že skutočne bude, ako bolo načrtnuté, učebnicou, pomôckou, skriptom, monografiou, pre rôzne publikum, rôznych čitateľov. Myšlienka, ako tu už bolo povedané, napísať túto knihu nepatrí nám autorom, ale vedúcemu spomínaného projektu APVV, profesorovi Janičkovi. Jeho pamiatke je aj kniha venovaná a nedávno by sa pán profesor, ako iste všetci viete, dožil 70 rokov, preto by sme si ho veľmi radi v rámci tohto krstu aj pripomenuli. Pozvanie prijala, ako tiež už bolo spomínané, aj jeho rodina, syn Michal s manželkou a aj jeho manželka Beata Janičková. Preto mi dovolte, aby som teraz poprosila prodekana Martina Weissa, aby pani Janičkovej odozdal kyticu. Celé štúdium a celú moju kariéru som Petra poznal, som s ním spolupracoval, mojim priateľom, kamarátom. Svoju manažerskú schopnosť dokázal už hneď po začiatku, keď sme boli ešte doktoranti, respektíve tedy sa to volalo vedeckí ašpiranti, a on už mal nejaký úväzok ako asistent na katedre elektroenergetiky. A od roku 1984 až do roku 1987, 4 roky, vykonával takú pozíciu tajomníka fakulty, pričom akorát vtedy sa dokončovala stavba
tejto našej elektrofakulty a on to všetko zabezpečoval. Bol hospodár nielen teda v záhrade, ale mal aj sliepky, mal aj zajace, vedel aj to obhospodáriť, čo ma tiež rozčulovalo, jak to kedy stihol, tak doniesol vajíčka. Ja som dostal za úlohu uvariť v hrnci vodu, alebo teda zovrieť vodu. On potom som ho zavolal, lebo išiel do kancelárie, sa vrátil, lebo ešte otváral počítač, dal do vody dal vajíčka, s tým, že mám sekundovku pri sebe, presne na sekundu ich varil a zobral a doniesol ich do kancelárie a tam som nastúpil ja so svojou zručnosťou a proste virtuozitou, že som ich čistil. Takže som ich vyčistil také tie námeko vajíčka, teda sme ich vyčistili, mal som taký držak takých kohútikov a sme teda konzumovali. Pri tých raňajkách sme sa vzájomne chválili, ako kto je šikovný. Ja som jeho chválil, že ako on je perfektne uvariť, že teda tie vajíčka sú naozaj presne na čas a takou konzistenciou spravené. A zase on mňa chválil, jak viem krásne ošúpať vajíčka. No proste nemajte ho radi. Kniha, ktorú tu dnes budeme krstiť, je nielen venovaná spomienke na jeho bohatý profesijný život, ale je tiež aj vyjadrenie vďaky za všetko, čo pre našu fakultu, univerzitu a slovenskú vedu urobil. Je to príbeh človeka, ktorý dokázal spájať odbornú erudíciu s ľudskosťou, náročnosťou s pochopením a akademickú precíznosť s praktickým pohľadom na vec. Dovoľte mi na záver jednu takú osobnú spomienku. Profesor Janiček bol známy svojou láskou k záhrade a k vinárstvu. Táto všestrannosť jeho osobnosti nám pripomína, že popri náročnej vedeckej práci si dokázal zachovať radosť zo života a záujem o svet okolo seba. Verím, že táto kniha bude dôstojnou pripomienkou jeho celoživotného diela a inšpiráciou pre súčasné a budúce generácie. Keďže Vetu viacka spomínal, že bol záhradkár, že bol naozaj kutil, ale že teda venoval sa teda prírode, tak nemáme víno, aj keď bol aj vína, nemáme víno, máme tu lupienky z bielých ruží, ktoré Mirka Sabová zabezpečia, takže nejako v takomto zmysle dávam tej knižke punc, aby nám do toho života vošla, aby naozaj povedal to pán Chocho, že aby teda bola k tým študentom, aby prišla, aby bola pre nich prínosom, alebo aj pre iných odborníkov v oblasti energetiky, tak dávam tam aj tieto čečiny, aby teda aj z tej strany zelenej, nielen z bielej strany, bola peknú cestu do života tejto knižky. Ešte raz teda aj za vydavateľstvo Verlag Das Hofer poďakovala Slovenskej technickej univerzite, fakulte elektrotechniky a informatiky, autorom. A chcem veľmi pekne, chcem povedať, že aj sme s pánom doktorom Pernym nahrali podcast, kde sme spomínali na profesora Janička, ktorý je už dostupný na všetkých v podstate platformách internetových, takže je možné si ho vypočuť. Ja želám monografii a textom, ktoré vznikli, aby sa im darilo. My budeme v našom vydavateľstve, tým, že sme odborné vydavateľstvo, určite dbať na to, aby tie texty sa šírili ďalej, aby aj tá myšlienka a všetko, čo s tým je spoločné, aby sa ďalej šírilo na Slovensku medzi odbornou verejnosťou. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme a želáme teda ešte pekný večer.